tomto recepte takisto bude hrať hlavnú rolu pani mrkva a my si to pripravíme na panvici ako rýchlu, ľahkú večeru. Mrkvičku vysypeme na panvicu, prebytočnú vodu necháme odpariť. Pridáme masielko, aby sa nám mrkva nechytila o spodok panvice. Pridáme pomaranč. Pomaranč si rozkrojíme na poli, vytlačíme takto cez dlaň pomarančovú šťavu. Medík nám vydvihne sladko z mrkvy. Tak my sme si zvolili rybku. Bude to konkrétne zubáč, takýto filet. Okoreníme, osolíme. Použijeme olej spreji. Pridáme citrón, neotáčame, necháme ho poriadne ugrilovať. Vlastne to teplo nám uvoľní všetky eterické oleje a šťavy a bude mať oveľa lepšiu chuť. A takto grilovaný citrón krásne poklepkáme po rybke.